Ahoja. Ako ideš tréningy? Hej. Pokiaľ chceš najmä pokiaľ chceš trénovať pravidelne, pokiaľ si taký blázon ako ja, že každý deň alebo veľmi často, tak potom vedz, že 80% tréningov by malo byť taký, že ideš maximálne na 80% výkonu. Pokiaľ každý jeden tréning, nedaj Bože, každý jeden cvik, nedaj Bože, každú jednu sériu pôjdeš do zlyhania, do bludu, na krv, nebudeš mať výsledky, určite sa pretrénuješ, či už z krátko alebo dlhodobého hľadiska. Aj tréningy vrcholových športovcov, olympionikov sú tak stavané, hej. To znamená, je tam veľa regeneračných, je tam skillové tréningy a tak ďalej. Alebo 50, 60, 70% už predpísanými, hej. To znamená, suma sumárum, keď zrátate a budete sledovať aj skutočne najnovšie vedecké postupy, ktoré už sú aj bežne v praxi, dneska to nie je nič extra, zistíš, že naplno treba ísť maximálne 10-20% tréningu, hej. To znamená, zasa, je to individuálne, v akej fáze si a tak ďalej. Každopádne toto pravidlo prosím ťa dodržiavaj, aby si neskončil ako ja dlhodobo pretrénovaný a potom fňukám, že nemôžem ísť naplno, hej. Takže je to ale veľkým ponaučením, pokiaľ do toho štádia prídeš niekedy, aj to je skúsenosť, budeš to musieť prehodnotiť, dať dokupy, ale veľa ťa to naučí. Takže či už to zohľadníš hneď, alebo budeš čakať, až keď to zohľadníš, budeš musieť. Či už zohľadom na pretrénovanosť, neoptimálnu stravu, alebo vek, hej, to všetko ide jedno s druhým. Nechám na tebe, každopádne želám krásny deň a vidíme sa u ďalšieho videotypu.